Čo chvíľu to vypukne. Slovensko, do toho! A preto je čas začať trénovať známe hokejové heslo, ktoré ti môže priniesť poriadny balík peňazí. Práve teraz je v hre krásnych 10 000 eur. Tak trénuj s nami. Pošli SMS s textom Express na číslo 7779 a dvíhaj telefón s heslom pravého fanúšika. Hráme naplno, fandíme naplno. Slovensko, do toho! Vyhraj si krásnych 10 000 eur. Je to super! Cena spätnej SMS je €30. Pravidlá nájdeš na Express.sk. V Alza Plus teraz spúšťam zľavy. Staň sa členom a kúp z Alza Plus napríklad drogériu, chovateľské potreby alebo hračky. A ako vždy máš z Alza Plus aj doručenie zadarmo do Alza Boxov, predajní či na výdajné miesta. Len za €1 mesačne. Viac na Alza.sk. Hauser prichádza na Slovensko. Svetoznámy violončelista a hudobný fenomén vyráža na turné The Rebel is Back. Zažite jedinečné spojenie klasiky a moderných hitov. 14. november Typos Arena Bratislava. Hauser. Unikátna show, na ktorú nezabudnete. Vstupenky dostupné v sieti Ticketportal a na vivien.sk. Odborníci avizujú spoločné stretnutie pre šírenie čierneho kašľa. Najväčšie šance v prezidentských voľbách v Rumunsku má krajná pravica. Popoludní pribudnú mraky a bude aj búr s búrkami. Poludňajšie správy má pripravené Martin Čavajda. Počúvate Rádio Express. Najlepšie krátke správy. Počet prípadov čierneho kašľa stúpa. Odborníci majú problém riešiť za okrúhlym stolom. Stretnutie zvoláva Úrad verejného zdravotníctva. Podľa hlavnej hygieničky Tatiany Červeňovej bolo u nás v lani 7300 prípadov a v tomto roku pribudne za týždeň priemerne 150 chorých. V prípade čierneho kašľa sú najohrozenejšou skupinou práve najmenšie deti, ktoré ešte pre vek nemôžu byť očkované. V tomto roku sme práve vo vekovej skupine 0-ročných detí zaznamenali najvyšší výskyt čierneho kašľa a bohužiaľ aj 2 úmrtia. Hygienici očakávajú v tomto roku vyššiu chorobnosť a okrem riešenia aktuálnej situácie sa chcú venovať aj téme preočkovania. Čierny kašeľ je vysoko nákazlivé bakteriálne ochorenie, ktoré sa prenáša kvapôčkovou infekciou. Kyjev odmietol trojdňové prímerie navrhované Moskvou s tým, že Ukrajina je pripravená na úplné prímerie. Ukrajina podľa Volodymyra Zelenského nebude hrať hry na vytvorenie príjemnej atmosféry, ktorá by umožnila Vladimirovi Putinovi výjsť z izolácie 9. mája, keď do Moskvy pricestujú zahraniční lídri pri príležitosti oslav konca druhej svetovej vojny. Ukrajinský prezident tiež uviedol, že stretnutie so šéfom Bieleho domu Donaldom Trumpom vo Vatikáne minulú sobotu vníma ako veľmi pozitívne. Favoritom zajtrajších opakovaných prezidentských volieb v Rumunsku je opäť kandidát krajnej pravice. Rumunský ústavný súd zrušil novembrové prvé kolo volieb, ktoré vyhral proruský politik Kalin Georgescu. Pomerne neznámy kandidát tvrdil, že vyhral s nulovými nákladmi na kampaň. Reálne mal však masívne výdavky na reklamu na sociálnych sieťach. Rumunskí vyšetrovatelia zaznamenali aj kybernetické útoky a tieňovú kampaň, ktorú pripisujú Moskve. Krajná pravica preto postavila nového kandidáta Georgia Simiona, ktorý pravdepodobne vyhrá prvé kolo. Zrušenie prvého kola rumunských prezidentských volieb kritizovali Donald Trump či Robert Fico. Slavkovský, Černák, Nemec a Tatar nepomôžu Slovensku na hokejovom šampionáte. Informoval o tom prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja Miroslav Šatan, ktorý objasnil aj dôvody. Myslím, že Tatar boli osobné dôvody. Juraj Slavkovský už dneska dával nejaké oznámenia, my sme spolu hovorili. Tam to bolo aj pod nejakým, by som povedal, doporučením klubu. Černák hral v podstate s nejakým zranením. Tá situácia tam vyžaduje nejakú liečbu a tá istá situácia aj so Šimonom Nemcom. Reprezentáciu neposilnia ani hokejisti, ktorí hrali v finále Českej extraligy. Oslovili Kelemena, Čerešňáka či Ďalogu. Podľa Šatana majú ale zdravotné problémy. Slováci v príprave na šampionát včera večer zdolali Francúzsko 4-2. S rovnakým súperom sa stretnú aj dnes podvečer. Zažite adrenalín v Energylandii, európskej jednotke medzi zábavnými parkami. Až 133 atrakcií a 20 horských dráh. Viac na Energylandia.pl, sponzor počasia.
Vo východnej polovici aj popoludní s prevažne jasnou oblohou a teplotami do 30 stupňov. V tej západnej sa teplota dostane aj cez túto hranicu, postupne však pribudnú mraky, spolu s nimi aj zrážky a ochladí sa. O 16. budú v platnosti aj výstrahy pred búrkami. SHM varuje pred prudkými lejakmi s intenzitou 20 až 30 mm za 30 minút a s nárazmi vetra 65 až 85 km za hodinu aj s krúpami. Zažite adrenalín v Energylandii, európskej jednotke medzi zábavnými parkami. Až 133 atrakcií a 20 horských dráh. Viac na Energylandia.pl. Sponzor počasia. Dopravný servis Rádia Express. A pozdravujem aj všetkých express vodičov. Nehoda pribudla na výjazde z Krakovian do Vrbového a následky staršej dokumentujú pri Lovčici Trubíne v smere do Handlovej. Rátajte tam aj s kolónami. Cestári pracujú na D1 za Sencom v smere do Bratislavy. Úsek je neprejazdný až do zajtrajšieho večera. Obidete to po starej ceste, kde sa ale môžu zbierať kolóny. Pozor si dajte na Pezinskej Babe v smere do Perneka, je tam na ceste vyliatý olej a na trase Tlmače Malé Kozmálovce Kalná nad Hronom rátajte prebežecké preteky s viacerými obmedzeniami. Radar hlási vo zvolení na hlavnom ťahu pri Mliekarni v smere do Kováčovej a hliadky ste stretli v Tvoni v smere do Bodze, v Ríšňovciach v smere do Hlohovca, na výjazde z Kolárova do dediny Mládeže, v Nitre je hliadka na kruhovom objazde pod Zoborom, v Nesvadoch Aňale v smere do Nových Zámkov, pred Novými Zámkami v smere z Dvorov nad Žitavou, za Pribetou v smere do Bajča a obojsmerná hliadka je v Hradišti. Teraz je to už všetko, aktuálne šťastnú cestu. 0800 800 444 najrýchlejší dopravný servis. Počúvate show Vzťahy s ručením obmedzeným. Simona a Joe Trendy na Expresse. Vzťahy, hádky, problémy v poradni dvoch komikov. Poznáte to, keď sa hádate so svojou partnerkou a máte pravdu, ale tá druhá strana ju nechce uznať? Mne sa to stáva pravidelne. A vtedy si hovorím, že ja si vybuchnem a budem kričať. A potom vybuchnem a začnem kričať. Je to ale správne riešenie? Nie je niekedy lepšie nechať celú situáciu tak? Ale čo ak je to vážna hádka? Napríklad o tom, že správne sa hovorí posilňovňa a nie posilovňa. Život prináša aj takéto konflikty. A človek chce vyhrávať, zvlášť keď má pravdu.